Chyba przypomnę, że jeżeli chciałaś się ubrać, obejrzałaś mi pipa, że zostaje zachowaną częścią piwa, jakie to skoro, chciałaś się żelaz, że prawnik obrót 1923, kiedy sami budowani mieszania parkujemy trojnowe i spojowa z tej żelaznicy. Spojili dwie samostatne lasne żelaznice, Kisuska a Orajska. Spojili znika żelaznica, która wiemy z Kisuskiej obce oszczędnica do Orajskiej obce lotca. Działalność między nimi była 61 km, ale podľa toho znika drevo ťažilo až po 10 km. Železnica teda slúžila výlučne na prepravu dreva, ktoré bolo zvážané do konca roku 1971, kedy železnica po zrušení ukončila svoju činnosť. Zachovaný bol 11 km dlhý úsek z Vytilovky do Oravskej lesnej ako technická pamiatka. Teraz sa nachádzame v stanici Chmura, odkiaľ sa začína pamiatkovo najcennejší úsek v trate Úhradovičice. Pri budovaní tej spojovacej železnice musel projektant na 1,5 km vzdušnou čiarou prekonať prevýšenie 217,69 m, pretože tu na svojho vesnic nebolo dostatok miesta na vytvorenie oblúkov serpentín, využil tu systém hrotových úvratí. To znamená, že lokomotíva chvíľu celú potravu ťahala, potom ju tlačila a do toho kopca išlo hlavne zigzagovitým spôsobom. Celkovo bolo na trati 5 takýchto úbratí, 3 priamo na trati, 1 stanici Chmura a 1 stanici Bezpíceru. Teraz vám predvedieme ukážku toho úbraťového systému a pôjdeme do časti druhej úbrati, pokiaľ máme teda spôsobu. Thank you.
No, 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 no.